Žltý dres lídra s logom generálneho reklamného partnera spoločnosti Slovenské elektrárne, člen skupiny NL. Momentálne oblieka primátor mesta Liptovský Mikuláš pán Alexander Slavkovský, lídrovi podujatia 56. ročníka medzinárodných cyklistických pretekov okolo Slovenska, pretekár Enrico Rossi, tým Meridiana Kamen. Samozrejme, lebo vlastne na začiatku nemá význam, že skúšať samostatný solový únik vlastne, a takže počkal som tých dvoch, no a hneď sme spolupracovali, ten náskok bol dosť dobrý, no samozrejme v poslednom kole už tie sily trošku dochádzali. No určite pekne, som rád, že tu je kopu slovenských divákov, určite mi to veľmi prospieva, aký ma pozbudzujú aj celkovo Slovákov, takže som tu veľmi rád, že pretekám. Trúfaš si na niektoré etapy špeciálne, že by si bola? No uvidíme, podľa mňa táto trojčlenná skupina spravila pekný náskok, takže tieto týmy to budú chcieť kontrolovať. No a rozhodne sa určite zajtra medzi nimi. The race is very, very difficult, strong. I attack in the last 5 kilometers. I have the good legs. Today, I hope to win because today is the principal, more important. V týme sme mali taktiku, pokiaľ by bol únik od štartu, tam niekoho mať, aby sme nemuseli pracovať a tým pádom, aby sme mohli šetriť sa ja a ešte Andy Bajč, Slovinec, na cieľový kopec. Zo začiatku sme vedeli, že to bude ťažké, lebo ja som vedel tento okruh, že tam bude vlastne tá rozbitá cesta aj vietor. Tak tam sme si dávali pozor, potom sme vedeli, že Meridiana budú musieť ťahať. Lebo je už to dole pod Trpcom? Nie, cez Štrbské pleso, tam sa išlo tempo, takže tam viac menej sme len čakali v skupine a vlastne chalani sa dohodli, že keď som domáci, tak išli na mňa, mi pomáhali pred kopcom a potom som sa už len snažil čo najlepšie dojsť.
54 rokov. Celý 54 roky veľký. Víťaz dnešnej etapy, Riebenbauer Werner, Herce Arbo Wells, etapa. Samozrejme, taliansky tím je naozaj silný a kontrolovali celý pretek, ušla tam skupina, ale v závere sa išlo také tempo, že nebola šanca, aby tá skupina tam zostala. Ako hovorím, priorita je hlavne vybudovať si ten vysoký štandard, či už na ceste alebo v cyklokrose. A samozrejme, cesta je kráľovná cyklistiky, čiže tie výsledky na tej ceste, pokiaľ by som sa vedel dostať niekde do dobrého manšaftu na dobré preteky, tak určite tá cesta bude väčšia priorita v budúcnosti. No chvíľu sme zaváhali zo začiatku, vlastne tam odišla skupina a nikto tam nebol hneď po štarte. To bola možno trošku chyba, lebo mohol tam byť jeden človek od nás a úplne zadarmo nemusel striedať. Takže, ale nedá sa to vždy ustriehnúť, takže zatiaľ to vychádza. 23 rokov. Najlepší pretekár po 23 rokov v bielom drese. Hirt Jan. Najlepší pretekár vrchárskej súťaže. Enrico Rossi, tým Meridiana. Ku gratulácii sa pripája aj prezident Slovenska 6. ročník medzinárodných cyklistických pretekov. Ešte nemáme u konca. Zajtra vás pozývam. Tak ja som aj celkovo celkom dobre vlastne v top 10, takže treba to aj tam strážiť a samozrejme pozrieme, aký mám náskok celkovo v tej bodovacej súťaži a ustražiť tie body, buď na rýchlostných premiách, alebo zase v dojazde. Budete jazdiť samostatne, alebo vám pomôže tým k udržaniu tohto trička? Samozrejme tým, lebo vlastne cyklistika už dávno nie je individuálny šport a ten tým robí strašne veľa. Predpokladáte, že posledná etapa bude ako na túr, len taká výjazdová, alebo bude sa pretekať? Určite nie, určite si myslím, že sa bude pretekať. Je to len 5 etap, takže to vlastne není nejaká túr a každý vlastne z tých tímov chce si vyhrať nejakú etapu, takže určite budú skúšať.
Alexander Príšpetný a tretí Davide Rebelli. Dúfam, zaslúži veľký aplauz, veľký potlesk. A tak my určite sme štartovali na týchto pretekoch sa dobre prezentovať a prezentovať sponzorov, takže vlastne je to jeden z vrcholov našich sezóny. No som rád, že sa dostal do prvej desiatky a vlastne vybojoval som bodkovaný dres. But I'm happy because I win the tour. We have win two stage with me, one stage with Davide. So have all team is happy and also me. Si myslím, že boli veľmi dobré preteky, hoci sme ich naozaj mali krátky čas na organizáciu. Fakt, že sem prišlo 20 tímov, z toho dovolím si povedať, že 10 ako špičkových v Európe, v tej kategórii, ktoré my organizujeme. Že sem prišli 4 slovenské tímy, že sme videli úniky, že sme videli silu pelotónu, že sme videli, ako cyklisti sú schopní pracovať v kopcoch, ako po rovinách, že teda splnilo to naše očakávanie určite. Keď chcem zhodnotiť 56. ročník okolo Slovenska, tak začnem tým, že chcem poďakovať mojim spolupracovníkom, ktorí za rekordne krátku dobu zorganizovali spolu so mnou takéto fantastické podujatie. A okrem nejakých ozaj maličkostí všetky týmy vyslovili spokojnosť a prijavili želanie, aby sme ich pozvali aj na 57. ročník. Takže dúfam, že naši sponzori budú spokojní, akú prácu sme odviedli a ostanú pri nás aj do budúcich ročníkov.